Vidíš, mamča, to sa hneď pozná Nobel podnik. Víta nás sám pán riaditeľ. Ja nie som riaditeľ. Nie? Vidíš, čo to trepeš za hlúposti, že riaditeľ? Ale vidia, som nič nepovedala. Ženské, nevšímajte si ju. S dovolením. Čo je? Zoberiem vám batožiny. Ale to... Nie, to netreba, my si to odnesieme sami. Žena je dosť silná. Tak, nech sa páči. Vítajte v hoteli Danubia Queen. Čím môžem poslúžiť? Mal by som tu mať izbu na celý víkend. Ha? Takže... Wendelin Wemeno. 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 Ale tu sa píše Wemeno. Áno, ale je to s dvojitým V. Wemeno. Po americky. Rozumiem. Izba s prísteľkou. To dostal za odmenu. Nemusí predsa hneď každý vedieť, že som vyhral zamestnanca mesiaca. Pre istotu sa spýtaj, či je to fakt zadarmo. Ale čo sa budem pýtať, určite je ženské. Je? Áno, je to uhradené. Nech sa páči, izba číslo 202. Ja sám. Ja sám. Technológiám rozumiem, som inžinier. Príjemný pobyt prajem. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem veľce pekne. To je vecička. Sleduj, mamča. Predstav si, že by si také mala doma. Ale ako sa to... Tak už to otvor. Možno to ide hlasom. Wendelin Wemeno, izba číslo 202. Môžem vám nejako pomôcť? Ani nie, netreba, ďakujem. A nevie to otvoriť. Ale čo by som nevedel? Som predsa inžinier. Dovolíte? Jaj, a to si nevedela? Nech sa páči. Ďakujem. Kde je Vládko? Už zase? Teraz tu pred chvíľou bol. Pomôžem vám ho nájsť. Ako vyzerá? Taký dobre stavaný. Do tvaru lopty.